Ahoj Benny, zdravím ťa. Tak prvom rade by som ti chcel poďakovať veľmi pekne, že som ťa mohol spoznať. Bolo mi cťou, bolo super a škoda, že nemôžem byť teraz v štúdiu, keďže mám klubové povinnosti, ale bylo ti to za dar, za mňa. Dobre? Maj sa. Benny, musím ti povedať, že Stanovi veľmi záležalo, aby som ti odovzdal niečo. Tak ako nemohol prísť, ale som rád, že ti nie, že v jeho... Veľmi pekne to povedal Stano Lobotka ináč. Hej? Hej. Veľmi pekná nahrávka to bola. Veľmi pekná nahrávka to ja bola. Myslím. A to bola nahrávka na niečo, čo chcem teraz urobiť v jeho mene. On vie, že to máte teraz ťažké, že mama odišla, že tá situácia v rodine je komplikovaná. Hej. Tak chcel by ti, prosím ťa, poslať... Stano, taký finančný dar, verím, že sa hodí aj pred Vianocami, 5000 eur. Benny. Ďakujem veľmi pekne, Stano, za peniaze a ďakujem za všetko a za ten výlet a zážitok. Ďakujem ešte. Tono, prijímate tento dar? Ja som veľmi prekvapený. A ja. Ohľadom tej finančnej sumy. A chcel by som sa niečo, Benny, spýtať. Áno. Čo by si na to povedal, keby sme si to s Makom podelili? Keď to už samozrejme ty budeš chcieť prijať. Ja chcem. Lebo to nechám na teba. Chcel by som to rozdeliť s Makom. Vy sa chcete s Makom rozdeliť 2500, 2500? 50-50. Ja chcem. Povedz. Ty vedia. Tak čo, to môže byť? Nečakal. Ty, kakso. Vieš čo, asi ako prirastol si mi k srdcu aj celá tvoja rodina, ale musím ti povedať, že potom to ešte dvojnásobne, pretože ak človek málo má, o to viac dáva. Keď má človek veľa peňazí a niečo dá, tak mu stále veľa zostane a vy sami proste málo máte a chcete sa... o ten dar rozdeli. To znamená, že v tejto chvíli to berieme tak, že 2500 zostáva vám eur a 2500 z vášho rozhodnutia pre Maka. Áno. Fú, úžasné. Mako, ďakujem a už ich zdraví. Veď ja si myslím, že je veľa youtuberských vecí, na ktoré ty to budeš môcť použiť. Ja vám to takto odovzdám, dobre? Ďakujem, vám ďakujem. Prosím vás, mamku ešte pre vás samozrejme. Jej. Takéto fotky zostali, že? To je ako úplne jasné. Dobre? Super. No, bude to... Fotky sa mi veľmi páči. Dobre, fotky. Hej. Bude to vysieť v detskej izbe? Hej, pravda, okay, že? Teším sa.